Ako už v adventnom období býva zvykom, takmer v každej obci sa konajú vianočné trhy. Výnimkou neboli ani neďaleké Dražkovce. Tipy na vianočné darčeky, ručne robené výrobky, voňavé oblátky, medovina či punč, aj to boli lákadlá dražkovských adventných trhov, ktoré sa uskutočnili v nedeľu. Občianske združenie Step Art so sídlom v Dolnom Kalniku sa rozhodlo v rámci adventu zorganizovať adventné trhy v Dražkovciach. Voláme ich Dražkovské adventné trhy a chceli by sme z týchto adventných trhov vytvoriť tradíciu. Pozvali sme ľudí, ktorí vlastnými rukami, vlastným umom a takým umeleckým cítením vyrábajú rôzne vianočné veci, ozdoby. A tí všetci prijali pozvanie a prišli do kultúrneho domu, aby jednak predstavili svoje umenie a jednak aj teda predali, aby spríjemnili zase obydlia ďalších ľudí pred Vianocami a na Vianoce. V ponuke boli rôzne ľudové výrobky nielen s vianočnou tematikou. Návštevníci si mohli vyberať z pestrej ponuky svietnikov, ozdôb, keramiky, hračiek, textilných výrobkov, vidieť mohli napríklad spriadanie nití na kolovrátku a na predaj boli aj drevené výrobky, napríklad aj zo svorového dreva. Drevo, ktoré vlastne narastie po odpílení stromu v tom pníku. To staré drevo odhníva, odumiera a z toho nového dreva si voľakedy naši starí bačovia, ktorí tu prišli bačovať, si z toho robili nádoby na salaš, čerpáky, odlieváky, geletky, micky. To je svorový čerpák, bačovský pravý, aj dienko svorové. Toto bačovia najradšej tieto svorové si robili. To im vydržalo dlho, to nepráska ako točený. Pre návštevníkov bol pripravený aj malý kultúrny program a tak si mohli nakupovanie aj trochu spestriť. Na pódiu vystúpili žubrienky z detského divadelného súboru Kamarát či instrumentalista Martin Brxa. Bude hadica, ty si ale ťuťuľu. No keby nám začal El Hore domček, no aby sme mali čím hasiť. Ti šibe, a kde by sme nabrali vodu? No od gazdu do studne. Potočka, ktorý tečie nedaleko. Pôjdeme tam a začneme z neho vyberať odpadky, aby sa nedostávali ďalej do riek a morí a následne oceánov. Je to podľa mňa jeden z prvých krôčikov na záchranu planéty. Advent, čas radosti, veselosti, čakania na Ježiška. Dostala som dobrý tip, že čo sa tu bude robiť, že v Dražkovciach je veľká oslava, veľká sláva, jarmak taký akože, dá sa povedať. No tak s manželom, a ja ho mám tu, prišli sme sa pozrieť, mysleli sme, že aj taká kapustička bude. A ste si niečo vybrali? Áno, kúpila som si štrúdel domáci. No, pochutnáme, i keď ja tiež rada pečiem, ale som kúpila. Pokoštujeme, čo Dražkovčani vyrobili. A ešte takú tovarešku.